Dobrý deň, dámy a pánové, a dneska tu máme ďalšie videjko s Jongom, s jedným najnovším brawlerom v hre. A dneska sa pokúsime získať tieto dve sushi zadarmo, na ktoré sa teraz Jong díva. Výhry v Samurai Smash a získame stardropy a ukážeme si aj trik, podľa čoho budeme musieť švíhať alebo ťukať proste na sushi, aby sa nám dalo vraj 100% 8 sushi, či koľko ich tam je najviac, tak môžeme sa vrhnúť do prvej hry rovno do Katana Kingdom, jak to ja volám. No, načíta si obrazovka veľmi pekná. A inak na mojom druhom účte mi padol z 4 sushi event skin na Sprouta, neviem presne ako sa volá, ale je mega cute, takže odporúčam si ho určite zohnať, alebo proste hocičo také. A dúfam, že ho získate aj vy. Teraz musíme tu zabiť týchto botov, lebo Katana Kingdom event, tento, neviem ako sa tento mod alebo modifier volá. Tak musíme zabiť týchto malých botíkov, keby ste ešte náhodou to nehrali. Teraz zabijeme Gasa, poď. Inak ja už toho Jonga troška chápem, keď je tam tá healovacia vec, tak on hádže heal veci a keď je tam tá speed alebo proste tie šipky, tak to dáva speed a ulti to isté, tak pokom teraz pôjdeme, mám ísť po botoch alebo po hráčoch, ale asi po botoch, keď ich je to tak veľa, ale je to taká nevýhoda trocha, pretože tí boti proste sú takí malí a zároveň tak dávajú damage Jongovi, pretože ho mám na malom poveri a keď proste cez neho chcem iba prebehnúť, tak už ma reálne hneď zabia, takže to je hrozné. Teraz mám 7 či 1 či koľko hapok. Poď. No tak nič, tak to sa nepodarilo. Inak hoďte na tento kanál like a odber na kanál a like na video. Hru som nakoniec vyhral, teraz mi padalo z Rare Star Dropu úplne a teraz som zapol rovno druhú hru a v tej sa mi tiež podarilo vyhrať a rovno sa môžeme vrhnúť na to sushi. Tak poď posledné 3 dáme. No tak a vyhral som to teda a ten trik na to sushi spočíva v tom, že tam dole, ako sú tie bodky, kde je ten meč, tak musíš švihnúť tam, ako ten meč ukazuje. Takže teraz švihnem hore, teraz dole, teraz zasa hore a malo by sa to potom ešte, a teraz zasa dole a nič sa nestalo. No tak tento trik je veľmi takže na nič a dám si jedného brawlera, alebo nechám si Jonga takého, nechám si Jonga, zapnem ďalšiu hru. Poď, toto máme vyhraté, už iba zabieme zo pár, posledný a máme. Tak, hotovo. Super, to áno, vyhrali sme, tak teraz budeme, myslím, že stardrop, alebo ešte, neviem. Aha, ešte nie? Tak ešte 3 hry. Tak, dobre, zapínam. A aby sme mali to konečne to sushi, tak uvidíme sa, až keď budem mať sushi už rovno pred sebou. Tak posledná hra, to už máme vyhraté ešte Sigma Fin som sem dal, teda spray, už iba 10, už iba 5, ale oni majú 3, no to už máme zase vyhraté. S Jongom sa mi dobre hralo, ale teraz vám idem ukázať už ten druhý sushi, ešte zabijeme tohto robútka, no tak to sa moc nepodarilo, ešte jedno potrebujeme. Ja idem zabiť tohto tu napravo, no tak už nejdem, nevadí. Tak idem vám ukázať tento trik, takže budete ma musieť pozorne počúvať, aby ste vedeli, kam treba ťukať. Takže najprv do stredu medzi oči a pusu, tam do stredu, počkám. Teraz vpravo dole, ako je tá tácka, na kraj tej tácky. Teraz doľava dole, ako je tá tácka. Teraz urobíš double tap, treba urobiť double tap na obidve sushi, double tap, tak to si musíte vyhľadať, ja vám to neviem vysvetliť takto rýchlo. Čiže double tap a double tap je proste, chápeš, na obidve sushi, ale ne. A už by sa to malo splitnúť, ale nesplitlo sa, takže tento je pre mňa fake, pre vás nie je možno Inferno! Poď search. Drako, ten je tiež dobrý, on je na tom drakovi až dokým nezumrie, to je dobré, a 50 coinov.
tak kľudne sa môžete pozrieť aj do môjho klubu, toto už je koniec, dúfam, že si to kľudne aj vy vyskúšate, pozrite sa do môjho klubu Gregor Club Bristol, lebo teraz začne tento event, tento bufet, či klub bufet, či jak sa to volá, neviem ako sa to volá. Tento event je nabúšaný vecmi a dúfam, že si to extrémne užijete, ale budete musieť mať do môjho klubu 1000 trofí, inak viac len, pretože chápete, aby sme mali aktívnych ľudí. Ja sa s vami lúčim, dajte like na toto video, dajte mi odber a majte sa. Čus!